Ahoj. Prdele. Ahoj rybári. Ahoj rybárky. Nestíham vás dneska ani pozdraviť, pretože skôr než som chcel pustiť video, tak som si to chcel všechno pripraviť. Takže som nahodil prvý prúd. Inak, ahoj všechny rybári, rybárky. Som vám slíbil, sem po Stříhanej. Sme na novom míste. Dneska som si vyhlídnul tohleto místo. Rozhodol som sa, že pokud pustím kameru, všechno si pripravím, aby sme sa nezdržovali. Pokud som si pripravoval druhý prúd, tak na tomhle som mal výjezdu. Samozrejme, musel som ho nechať jít, aby som vyťahol rýchle statív. Vôbec som nepočítal s tým, že bude nejaký zábier. Hodil som to na druhú stranu, pod tú vrbu. A pokud som si vyťahnul druhý prúd, dal návazec, tak už jela aj brzda, tak som tu nemal ešte ani vaničku, ani podbierák, tak všechno som to musel som ho vyťahnuť do púlky, pak som ho musel pustiť cez sívku a utíkať pre veci. Katastrofa, už je tak unavený chudák, že musel ísť tak dlouho cez sívku, pak zase naspět. Takže sa kúkneme na první rybu z nového místa. No, ešte má sílu. Ešte má sílu. Už nie je tolik, ale ešte nejakú sílu má. Človeče. Človeče. Tak to som ani nepočítal, že zmením. Včera som sa rozhodol, že zmením místo. Pretože tam, jak som vám točil do teďka videa, tak ty ryby slabota. Ty krása. Tak toto bude první ryba. A bude to ryba krásna. Ty krása. To má vlastne krásne zakúte chytlej. Krmítko, samozrejme došiel som o krmítko. Pretože zase som si kúpil tí vyrážace. Takže jak som si to tu oblídával, lidičky, ja vám skúsim ešte tú kameru nejak porádne. Takto otočíme na tú vaničku, skúsime si to troška priblížiť, aby sme ho videli troška v detailoch tady. Nemám ten statív jak zapíchnúť. Ježišmaria, furt sa to vracá. Tak. Takže takto, aby sme ho dlouho netrápili. Takže první ryba z nového místa. Vidičky. Vanička má 90 cm. A je tu jak tak. Vidičky 80, abych vás neklamal, 82 lisáč. Ale úžasný lisáčisko. Ty kráso. Pekná ryba cez 10 kg. Dúfam, že ho bolo vidieť. Vaničku by som mal dať nejak si tu tak rozumne. Takže ešte jednou si ho ukážeme a jde do vody. Takže 82 cm krásny lisák. Takže vidí, dávam to naspäť, púštime ho, nebudeme ho trápiť. Je to krásna ryba.
krásna ryba, dal mi zabrať. Vidičky. Neskutočná ryba. Bojovná. Pokud som to všechno, to musím teďka odzoomovať. Chcel som vám to nové místo tak nejak predstaviť, ale bohužel bol som sa to kúknuť cez deň. Dáme tuhle kopšu príč. Takže som sa rozhodol pre tohle místo. I když je tady spousta zelín, jako tohle všechno až za půlku je zarostlé trávama. Takže dostať od cesty trávy to bol popr. Takže jdeme si to nahodiť, ja si to, pretože je tu blbé místo. Tu blbé místo, takže musím si všechno dělať u auta. Toto zase nevím, čo je. Čo som to zase spravil. No. Takže toto... Vôbec netuším, kde sa to drží. Ty zarážky tam nemám, veď. Chcem sa kúknuť, jak dal zabrať tomu návezci. Takže dneska som si schválne udelal na ten method feeder. Takže tady máme. Jo, takže on sundal jenom krmítko. Dobre, to si prehodíme druhé. Takže ja si to nabiť a pustím vás za chvíľku. Takže lidičky. Mám všetko nachystané, omlúvam sa za ten úvod, blbej, ale na novom míste som to troška pohnojil, ide mi mikrofón, pretože som si dával na čas, že si udelám pevnejšie návazce, pretože to hádžu až do toho proudu, tam na druhú stranu, do toho stínu, a bohužiaľ tam je tak silný tlak vody, že tam mám 80-ky krmítka a bajtunery som musel uťahnuť, pretože mi to i napriek tomu odvíjalo. Tak ale prvý záber sme docílili nečakane, čo som hodne prekvapený, úžasná pekná ryba. Na novom míste sme asi, teďka sme hore po proude oproti starému místu, pretože tam dolu, tam proste tá ryba, jak vidíte po tých nejakých 6 videách, ktoré som vám tam udelal, tak bohužel byla tam jedna, myslím, že 70, nejaký lisák, čo bol cez 70, no ale to bolo špatne, tak dneska som sa bol troška projít a vyhľadnul som si tohleto hodne náročné místo. Nevím, jak ma budete vidieť, asi musím ísť na to sluníčko hnusné. Takže vyhľadnul som si tohleto náročné místo, cez deň som si to tam prehodil. Sú tam nejaké takové šutre, občas na dne, inak dno je tam bez bláta kvôli tomu proudu, takže dno je tam čisté, tak som sa rozhodol, že to skúsim tady v tom proude. Snad sa nám povede nejaká pekná ryba. Som predpokladal, čo sa splnilo hneď ešte som... Nikdy nenahadzuj prúd dřív, než mám všechno pripraveno. Len dneska, jak blbec, som si udelal návazec na ten levej. Tak ako nebudem to mať tady, pretože tady, toto je celý prostor na chytání, tady je cesta už. Takže som zatestoval, tak aby som tam nemal na zemi ten prúd, tak hodím to do stojanu. A pokud som si nabil ten druhý, tak okamžite jízda proste. Dneska som si menil aj vlasce. Toto sú tí method feederacké, jak som vám predstavoval. V tom poslednom videu sme chytali na jeden method feeder, takže tu 28 som dal odtiaľ príč, ten vlasec, a dal som tam teďka kamuflážové 30, pretože tu som si kúpil ešte na jaro, aby som si to vymienil. A
a som s ňou spokojný. Tento vlasec Kamo je suprovej, vôbec nemá pamäť, proste nedelajú sa vám žiadne spirály a krásne sa s ním háže. Takže to asi všechno. Krmítka Method Feederové stejné zústali, akurát som si dneska byl dokúpiť, tak som si dokúpil težšie. Tí 80-ky, to je maximálne, čo mají. Ale samozrejme majú tí samoodpadávacie, čož je prúser, pretože, jak vidíte, už 80 korun tam zústalo ve vode. Ale o to mi nejde. Jde mi o to, že zase pre tú rybu je to dobré. Pre takéhoto veľkého kapra, když sa to krmítko odepne, zústane tam, tak proste ho ťaháte len na vlasci. Takže nebouchá sa proste o to krmítko a je to také humánnejšie zdolávaní. Tak uvidíme, no. Pripravení sme, hlásiče fungujú. Odposlech mám tam za autem, takže to neslyšíte. Takže budeme čekať. Akurát sa tam hádžu pod tou hrbou. Máš to je to, že som ich musel dať napevno. A tým pádom som musel si rukojete zapnúť. Pretože když to vieme, ona jde to ťažko cez tú brzdu, aby mi neprekotil alebo nevytrhnul prúd, takže ja vás pustím potom pri nejakom zábere. Máme tu asi nejaký taký slabší záberík. Taká. Tak to nebude malá ryba. To som počítal, že taký padáčik. Ako bude to. Aj ten vlasec zvoní. Toto vôbec netuším, čo je. Cez tú chrbtovú plutev to hodne preskakuje. Ťahal si druhý prúd. Ja musím ísť dolu pod. To bude taký pekná ryba. Takový divný padáčik jenom. A vlastne spadnul na hladinu. Tu vôbec nevím, čo mám čakať tu u tých brehov. Jestli sú tu nejaké výjetve, nebo ne. Zatím chvála Bohu sa nezachytnú nikde. Aha, to som cítil. O něco tady je. O niečo to drhlo. To je taky pekná ryba. Ešte som ho vôbec nevidel. Letičky, tohle nové místo sa pekne osvedčilo. Tu plave trava, ktorú som užíznul s ním. Je to asi kapr zase. Už ho vidím. Jo, je to kapr. Je to pekný kapr. Je to pekný lisáč. Opäť lisáč. A ten záběr som vôbec nepochopil. Vôbec nechápu, že jak ho ťahám. Krmítko vôbec nevidím. Je to opäť pekný lisáčisko.
Skoro som si ho urazil. Tento bude mať na dílku míň, ale na výšku zase bude mať tenhle. Videčky, tenhle bude mať na výšku. Vidí, tento bude mať hodne na výšku. Ty kráľ. Vidí toto. Toto je opäť monstrum. Ale či krásne sedel. Musíme to niekam. Toto jenom hodíme. Vidičky, ja vám to opäť zoomnu. Opäť to zoomnu na tú vaničku. Tak, dúfam, že ma bude s týma rybama vidieť. Mikrofón nám beží. Lidičky, tak druhý lisák z nového místa. A bez prdele. Ty kráso. Tento má 85. Tento má 85 čísel, ale na výšku má. Na výšku je brutál. Brutálna ryba lidičky. To má 12 kg. Podľa váhy. Neskutočná ryba. Takže ešte jednou si ukážeme a rýchlo do vody. Dúfam, že to bude vidieť na tej kamere. Dobre. Úžasná ryba. Lidičky. To je brutálne. Cez 12 kg ryba. Strašne tlustá. Strašne vyžratá. Krásavec. Fuj. Vidičky, tohleto nové místečko. Hodne ťažké místo. A vás už pustený. Toto videjko si ukončíme s týmto dvoma rybáma. Alebo ešte nahodím. Ešte mám čas, ale ten mi dal teďka zabrať. Hodne ťažká voda je to. Hodne kameňa je tam. Netočil som vám prehadzovanie, nabil som znova krmítka, ale tie nahodené pruty som nedokázal vyťahnuť bez toho, abych to utrhnul. Pretože to tam zapadne niekde medzi kamene a takže prakticky dneska 3 krmítka v čudu. Ale jo, je to o tom, keď chceš chytnúť peknú rybu, tak nejaké straty sú. Takže to ma vôbec nesere. Som šťastný, že sú tu tak krásne nedotknuté ryby bez škrabancu. Proste nikto sem nechodí. A to sú monstra ryby tohle. Takže uvidíme, dneska to bude len taková krátka
krátka taková hodinovka. Teďka máme nejakých 15 minút za sebou. 15, nie, koľko som na kameru, 22 minút. 22 minút lovu máme za sebou, máme 2 ryby za 22 minút. Do pol hodiny. Takže prekvapilo ma toto nové miestečko. Ako hovorím, problém je v tej vode, proste v tom teréne. A záber, ten záber, žiadna jízda, proste len padáček a lasec bol tam a kapr bol tam. Tak ako hodne silnej prúd je tady. Takže ešte to nahodíme a skúsime ešte dať do tretici nejakú rybu. Tak lidičky, som vám zapomnel říct ešte v tomto zmatku, že sme vám nachystali nejaký merch od nás. Budete mať na e-shope naše trička s našim logom a kšiltovky s našim logom z kvalitných bavlnených materiálov. Zadné logo vypadá asi takhle. Asi ste si všimli už na videu. Takže umiestneme to na e-shop ako takovej merch a už tu máme opäť záber. Teď som to tam nahodil. Toto je nejaký skokan, čo to je pre Boha živého? Nahodil som to tam a pustil vám kameru, aby som vám řekl o tom tričku. To vôbec netuším, čo to je, že to je pod hladinou. To furt šlo pod hladinou, to je niečo malého a bláznivého. Je to zase sem ke břehu. A je pod hladinou, to je furt. Netuším, jestli sa to chytlo za břicho. Je to úplne niečo malého. Ste videli, to bolo len pípnutí a výskok tam na hladinu, to ste Kaprík je to malej. Ty kráso. No skokan. Normálny skokan. Takže ešte neprešla ani pol hodina, už tretej, tenhle malej. Tenhle tak kolem 50, možno 55. Za to skákal po hladine. Budem ho držať napevno. Aha. Takže on za to bol taký skokan. On to mal prehodené cez chrbtovú plutev. Ale je to ryba, počíta sa. A nahodil som to, že a hneď som pustil kameru, že vám řeknu o tých trikách. Podívajte sa. No nie je zase takovej malej, taková 55. Ale držky majú teda obrovské držky tieto. Preboha, zase sa mi to zachytilo. Tak, dobre. Krásne, za spodné pisky sú chytlé. Bože. Takže tohto omeráme len tak v podbieráku. Si ukážeme. Takže, no 60. 60. Ale šupík. Prvý šupík. První šupíček. Kova 60. Pekná. Hneď s ním do vody. Ať ich netrápime. Takže o trikách som vám řekl. Videli ste to. Záber v právom prenose. Takže stopnú vás a ešte to nahodím. Ešte tomu dáme nejakých 20 minút. Lidičky, ja som taký pako. Ja som teďka si všimnul, že to není vôbec odzumované. Takže ja som vám predstavoval tričko, merch na e-shop. Ale vôbec netuším, čo ste tam videli. Pretože teď som si všimnul, že to je zazumované na tú vaničku.
Takže trička Kakibarva bavlna budú na e-shope s potiskom na chrbte našej firmy. Budú šiltovky s potiskom našej firmy. A teďka som si všimnul, že ten foťák je zazumovaný na tú vaničku, takže ste asi nič nevideli, ani ten zábier ste nevideli. Dúfam, že tú 60 kapríka ste videli. Proste dneska mám v tom takovej zmatek. Hodne práce cez deň bylo, takže som sa dostal až teďka večer na tú hodinku k vode. Takže uvidíme. Znova som to nahodil a všimnul som si, že to je odzumované. Dneska som z toho úplne totálne vedro dneska. Teďka ešte furt, kolik je? 7 hodín. Ne. 6:45. Kolik máme stupňov? Dneska je to katastrofa. Dneska už som vymenil 3 trička prepotené. Takže hodne práce bylo. Takže cez deň som sa vôbec nedostal, pouze teďka ešte, dívajte sa, 6:45 a 30 na stupňu ešte. Katastrofálna spara. Takže uvidíme, jestli ešte niečo nám do toho bouchne. Vôbec nevím toto místo, jak to tu bere, ale došel som sem, bolo púpáta, pred púpátou. Teda 5:30, čo keď som púpáta. 5:28, 17:28 bolo, keď som sem došel. Takže teďka budeme mať za chvíľu 3/4 hodiny máme lovu za sebou. Je 6:45. Tak uvidíme, snáď sa ešte niečo povede. Takže tí zábery kolem tej 6, tady od tej 5:30 to jezdí. Za 3/4 hodinu 3 ryby. 3 pekné ryby. Aj tá 60 je pekná ryba. Videli ste na minulých videách, bol som na tejto stejnej žeke, ale úplne dolu. Takže čo to udelá? Projít niekoľko kilometrov po prúde a aj s muchou a nájsť si tú rybu. Ja som to prochádzal, cez deň som si to bol pokoukať a som sa zastavil, videl som, jak slniečko svítilo, že to je celé zarostlé, ale taky som si všimnul takové stíny ryb v tých trávach, jak proplúvali. Tak som si řekl, skúsim to tady, keď to bude aj ťažké, že hodne budú ryby strácať nebo trhať. Takže som si to prehádzal krmítkem až u druhého brehu a bolo cítiť takové nejaké vatšie šutre. Ale o tom to je, že aj stráty musá byť. Takže lidičky. Toto video bude chaos, totálny chaos. Takže ja vám to zapnu, jestli ešte nejaký záber bude. Takže lidičky, tohle videjko ukončíme. Sme tu už, troška som to prešvihol. Sme tu už hodinu aj 15 minút. Takže konštatovanie z nového miesta, výborné. Pekné 3 ryby chytené. Povozem až štve toho, že som to neodzoomoval vtedy. Ale každopádne si odsad natočíme ešte víc videí. Sám som zvedavý, že jaká osádka rýb je tu. Čo sa tu dá všechno chytnúť. A lákajú ma ten porost tej trávy na tom dne. Chcel by som tu chytnúť nejakého pekného líňa, uvidíme. Takže pár videí si dáme teďka odsať z tohohle místa. A uvidíme, čo sa nám povede. Takže sledujte videá, budú to zajímavé videá odsať. Uvidíme, vidíte na podpore pekné ryby, uvidíme, jak to bude ďalej. Takže teším sa na vás pri ďalšom videu. Dnečky tak balím. Už som vás pozdravil a netuším, či na tomto prúde niečo je. Takže nejak... Jo,
Nejaký parchant. Môžu čekať. Bavím pruty. Jak som sa rozlúčil s vama a tento mi nešiel vyndať. Tak karas. Nakoniec ešte aj karasy sú tady. Podívajte sa. Podívajte sa na karasa ešte. Taká pikoška na samý záver som si vyhodil prúd z racohy. Taký malý karasík. Len taká vsúka na samý konec.